Včera schválila Európska únia pod krásnym marketingovým názvom Migrácia riadený proces islamizácie Európy. Už 10 rokov legalizuje trestný čin pašeráctva. Za túto legislatívu hlasovali novodobí komunisti z jednotlivých členských štátov Európskej únie a komunisti, ktorí sa zdržali hlasovania. Normálny človek má svoj názor, ale európsky poslanec ho nemá. On sa zdrží svojho vlastného názoru. Ľudia, ktorí si zaplatili za pašeráctvo, čo je trestný čin všade vo svete, sa takto dostávajú na územie Európskej únie. Nevieme, kto sú. Nemajú doklady, ale ideme ich prijať. Ak ich neprijmeme, zaplatíme pokutu 20 000. Zbláznili sme sa. Naozaj sme sa zbláznili. Migrácia by mala byť kontrolovaná, riadená, podmienená. Za tie peniaze im dajme strávu. Dajme im starostlivosť, dajme im 6 mesiacov na to, aby tu mohli žiť. Nech ich deti idú do školy, nech sa prispôsobia. A dajme im ďalších 6 mesiacov na to, aby si našli prácu. Ak si ju nenajdu, nechcú pracovať. Deportujme ich naspäť. A ak by chceli pracovať, idú do Saúdskej Arábie, kde majú otvorené dvere, kde majú podobný jazyk, podobnú kultúru. Ale čas ukáže, títo ľudia majú iný cieľ, chcú mať 7 detí, sú neprispôsobiví. Nestačí nám, aby sme sa pozreli do Nemecka, kde nechcú pracovať. Nestačí nám, aby sme videli vo Švédsku, že obsadzujú celé sídliska, v Paríži celé štvrte mestské. V Belgicku ich dnes už menej ako 50%. Belgičanov je tam 47%. Otvárame im náruč v Európe. Poďte k nám. Európa je miesto, kde chce každý žiť. V tejto časti sveta chce každý žiť. Sme kolískou kultúry. Máme prístup k zdravotníctvu, k školstvu. Máme okolo seba všade nádherné lesy. Pozrite sa okolo. Máme tu moria. Máme tu čistý vzduch. Preto to tu chce každý žiť. Ja som osobne precestoval veľkú časť sveta. Mám veľa priateľov v mnohých krajinách. Mám rád ľudí všetkých národností. Ale rozlišujeme, čo chceme spraviť. Rozmýšľajme nad dopadmi súčasných krokov, nad rozhodnutiami, ktoré robíme. Dajme víza tým, čo chcú pracovať. Otvorme dvere, ale pre ľudí, čo chcú pracovať. A pre ľudí, ktorí utekajú pred vojnou. Áno, postarajme sa o nich. Ale naozaj identifikujme, že títo ľudia sú tí, ktorí naozaj utekajú pred vojnou, alebo tí, čo chcú pracovať. Zobuďme sa, prosím. Neničme si ekologicky, hospodársky a kultúrne najrozvinutejší kontinent na tejto planete. Kolísku kultúry, miesto, kde chce každý žiť. Preto prosím, nevoľte komunistov do Európskeho parlamentu. Novodobých komunistov. Zaslepených ľudí. Ľudí, ktorí Európsku ekonomickú úniu deštruujú. Strieľajú jej do kolena. Robia z nej humanitárno-vojenskú organizáciu. To je cesta rozpadu, rozkladu Európskej únie. Rozpadu v takej podobe, ako ju dnes poznáme. Vážme preto, prosím, svoje konania. Vážme svoje rozhodnutia. Sme zodpovední za to, čo robíme. Vysielajme signály, ktoré chceme, aby boli šírené. Ďakujem.